sa nám to podarilo na výbornú. Čo na to? Košiarka so Sačou, výborne. Ale tam sa trošku trápime s rozdeľovačom. Varuj dušu na doline. Keďže máme rozdeľovač skoro pri základni, prúdarky sú maximálne daleko, takže to by bolo asi nemožné zostreknúť. Tak v tomto prípade hodnotíme pokus žien z podbranču ako neplatný.